Takže ahojte, všetci zdraví vás Levan 2005 pri ďalšom videu z Minecraftu a dneska to bude opäť nejaká minihra. Zahráme si na serveri The Hive Dead Run. Dneska sme tu sami, lebo nikto so mnou točiť nejako nemá čas, takže zatiaľ tu budeme sami. A teda som hovoril, zahráme si Dead Run. Tak, sme sa akurát zmestili. Za chvíľu sa nám to začína. Takže zatiaľ strih. Takže som späť a sme v hre. A vlastne, o čo ide v Dead Runne vlastne? My budeme bežať a preskakovať cez prekážky. A tam bude jeden alebo dva, ktorí nám budú spúšťať tie pasce. A my budeme musieť cez tie pasce bežať. OK, nás to uložilo. A ideme za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ideme. Tak a môžeme ísť. Tak. Bežíme. No, to sa nedá moc nejako extra komentovať. No, proste musíme sa snažiť prežiť. Zatiaľ sme neumreli ani raz, alebo raz? Nie. Mne sa zdá, že ani raz sme ešte neumreli. Chápem, čo sa tu robí. Voda odteč. Dlho trvá. Môžeme. A parkour. Myslím si, že tam treba, áno, dobre. No, ešte toto pasca. Rýchlo, rýchlo. Dobre. Koniec. A skončili sme 6. OK. Tí toľky to hrajú, to sme celkom fajn došli. No, tak toto bolo fajn a ja sa ozvem v ďalšej arénke. OK, takže sme v ďalšej hre a ďalšiu sa nám to začína. OK, takže to štartuje. Tak. To ich veľa prešlo, joj. Dobre. Veľmi veľa je ich pred nami, takže to bol veľmi zlý začiatok. To bol veľmi, veľmi zlý začiatok. Op. Nice. Jaj, počkaj, to treba ísť sem, OK? Bežíme. Parkour ďalší. Tento parkour by mal ísť v pohode.
Poď. Pozor. Ne, vybeď. Nie, dobre. To vyzerá, že som sa dostal až dopredu. Vyzerá to tak, že... Aha, nie. Tu ak jo teraz dobiehame tých najhorších. Ne, mohol som padnúť. Sakra, prvýkrát som padol. Tak. To už musím. Tak znova, okej. Cez tento a... Dobre. Hop. Ne. To je ťažké. Dobre. Skáč. Čo? Jak ja som... No to je blbosť toto. Je to nejaké zabagované. Hop. Výborne. Výborne. Sa nám nejako dali dneska úplne. Už som bol tretí a zrazu som posledný, okej. To je také dary. No, už to aj skončilo, okej. Tak, a uvidíme sa v ďalšej aréne. OK, takže som späť a sme v ďalšej aréne. OK, takže už sa to štartuje. A vyštartovali sme. Môžeme ísť. Pozor. Blbci, netlačte sa všetci hneď. Dobre. Jak sa tam zabili. Idem ďalej. Poď hore. Počuť, to kam mám ísť? To treba ísť. To je veľmi ťažký parkour. Hop. Jo. Nice. Dobre. Hop. Ježiš, prečo sa deti tlačia? Neznášam to. Čo? To sa nedá. A dá, ale to je ťažké. No, hurá. Za 60 sekúnd na to končí? Dobre. Tak. Tretí som. Yes. Som tretí. Pravdepodobne. Juhu. Som tretí. No, OK, tak to je bolo z tohto videa všetko. Nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak čus.